Na Slovensku sa uskutočnilo jediné zo série stretnutí partnerov v rámci projektu realizovaného ako multilaterálny Grundtvig akt financovaný Európskou komisiou. Projekt začal v októbri 2013 a trvá 2 roky. Zapojení partneri doteraz pracovali na vytvorení hodnotiacej správy stavu sociálnej starostlivosti vo svojich krajinách. Projekt X sa zameriava na jednu z najväčších víziev, ktorej čelia a budú čeliť všetky európske krajiny a jej sociálne systémy, a to je neustále pribúdajúca starnúca populácia. Hlavným zámerom projektu ACT je prispieť k inovatívnym riešeniam, ktoré by umožnili čeliť tomuto problému, a to je hlavne ako pomoc pre ľudí, ktorí sú závislí na pomoci iných. Ide už o 3. stretnutie v poradí a zúčastnili sa ho zástupcovia spoločnosti z Nemecka, Francúzska, Belgicka, Talianska, Španielska a Slovenska. Hlavný dôvod, prečo naša organizácia Alteo sa zapojila do tohto projektu, je to, že sa chceme oboznámiť s tým, čo sa deje inde v Európe. Problematika starnutia ľudí a chorých ľudí, ktorých treba opatrovať, je v Európe veľmi aktuálna. Druhý dôvod, prečo sme sa my do tohto projektu zapojili, je to, že máme určité skúsenosti z problematiky sociálnych vecí, opatrovania, pomoci ľuďom a chceme ich konfrontovať s tým, čo sa deje v iných európskych krajinách. A práve tá konfrontácia nám pomôže k tomu, aby sme sami svoju vlastnú výkonnosť ešte zlepšili. V úvode stretnutia im hosťujúca krajina prezentovala systém a služby sociálneho zabezpečenia v meste Považská Bystrica. Význam tejto prezentácie hlavne v tom, že jednak dokážeme sa pochváliť tým, čo zabezpečujeme, ktoré služby poskytujeme našim obyvateľom, a pre tých návštevníkov alebo tých účastníkov konferencie to znamená nejaká odozva, nejaké skúsenosti, ktoré môžu od nás vlastne zobrať. Pokiaľ mám hovoriť o tom, čo sa mi páčilo na Slovensku, bolo to práve to, že dokážete poskytovať služby celej škále vašich klientov, ako to nazývate. A to sú teda ľudia bez domova, ľudia, ktorí sú osamelo žijúci a sú vlastne bezvládni, potrebujú pomoc inej fyzickej osoby. C'est global pour toutes les personnes. Jeden bod, ktorý ma zaujal, bolo práve to, že v Belgicku je veľká časť takýchto služieb presunutá na rôzne združenia. Krajina má veľké množstvo združení, ktoré ponúkajú starostlivosť o starých ľudí, o ľudí proste, ktorí sú odkázaní na pomoc iných ľudí. Myslím, že aj na Slovensku je to tak, ale mali by ste vo väčšej miere tie združenia zapájať, aby to nebol len komerčný sektor. V rámci dnešného stretnutia by mal byť teda vytvorený vzdelávací modul, ktorý bude v každej krajine overovaný a bude to overovaný v praktickom prostredí sociálnej starostlivosti. My budeme sledovať, aké závery z tejto konferencie vlastne vyplynú, a v prípade, že ich budeme môcť zaviesť aj u nás alebo aspoň nejaké časti reflektovať, tak to urobíme. Každá zúčastnená krajina aplikuje vzdelávacie moduly vo svojich podmienkach a na ďalšom stretnutí si partneri budú vymieňať inovatívne riešenia a skúsenosti, čo by malo pomôcť zlepšiť jednotlivé sociálne systémy. Zuzana Burdejová, Televízia Považie.